politici s 10, 15, maximálne 20% popularitou robia vážne eskalačné opatrenia v súvislosti s vojnou napriek vôli 80% občanov. Toto sa nikdy v histórii Európskej únie nedialo. Toto nie je Európska únia, do ktorej sme vstupovali. Pretože ak by 80% obyvateľov Európskej únie podporovalo svojich lídrov politických v tejto politike, tak my samozrejme to máme právo kritizovať. Ale zároveň by sme museli zraziť opätky, pretože je to tak, že toto chce väčšina, tak kritizujme to, ale buďme sami k sebe úprimní, že väčšina rozhodla inak. Ale tu je opačný prípad. Väčšina nechce ísť do vojny s Ruskom. Väčšina nechce migráciu. Väčšina už má plné zuby násilia v uliciach západných miest. Väčšina už má dosť posílania miliárd eur, ktoré chýbajú, teda na Ukrajinu, ktoré chýbajú v európskej ekonomike. Majú toho dosť a keď sa rozhodnú vymeniť toho lídra, tak príde taký istý. To sa stalo v Británii, toto sa stalo napríklad aj v Nemecku a toto sa podľa mňa stane aj vo Francúzsku, keď skončí Macron. Toto je kríza demokracie.